Po rozvode roku 1977 sa oženil so zubnou lekárkou Soňou, s ktorou má syna Jakuba. V roku 1983 sa počas služobnej cesty v Bulharsku poznámil s Mariou a z ich vzťahu sa narodil Ľubomír. Všetko je špufín, povedala dieťa. Pre tento prípad to berme prosto ako tak. Vidíme zbajca. Vidíme zmetačku. Nepretržitý spor so škrubinou je hlavnou cestou. Vidím tú cestu pred sebou. Celú tú chlípajúcu pôdu v próze, skladajúcu a rozkladajúcu sa. Ten živý zmetok zvíreného piesku. Piesok je vlastne negatívnym protikladom snehu. Spája do prázdna, zjednotí, zaplaví, ale neodhodí. Nepriniesie plod. A on však, podobne ako sneh, dáva podnet krám. Myslím na nič, nemyslím na nič, vysypám si piesok z toho. Pochybovač nekrútiš hlavou? Opusti vtáka vo svojej hlave a sleduj vtáka na konári stromu. Plesknutie jednej dlane oboch vyplaší. To, čo ti zostáva, je holá dlaň.
Holá skutočnosť. Je fascinujúce, že všetci nosia v hlavách jeden a ten istý nos. A na ňom svoj kus dlane, svoj úzol, svoj spoj a svoju skrutu. A skladajú ho z tých svojich, do seba presne zapadajúcich častí. Nemali sme čas premýšľať o tom, či časti mostu boli už od dávna aj v nás. I hneď sme vnikli do štruktúry rozvíjajúcej sa stavby. Bol to most čírej nutnosti. Stavali ho bez nákresov a bez výpočtov, len podľa toho, ako ho mali v hlave. Plavučinový, ľahký, bez betónu a pilierov. Po generácie sa postupne črtal a staval v ich hlavách. Odovzdali si ho tak, ako rástol a vrýval sa im do mozgov. Až nevyhnutnosť sklenúť ho na nepriestupnú vodu rieky, valiacu sa pomimo ich nepokojných hlav, nezadržiteľne prepukla. Bosá sa myháš v krovi s krčamom na hlave. Rieka tečie a nič neukrýva. Voda v tvojom krčamu a v tvojom úsmeve je stále stojato tá istá. Čo je to z čemi? Čo za tieň sa myhajú vnútrom? Kráčam a blúdim. Blúdim a hmatám cestu. Neviem, čo za oblohu mne v sebe tají tá mokrá hudba. Šplháme sa na strmý skalný chrbát, ktorý sa nečakane vynoril z rodu. Vzduch na hrebení iskry a šumí po čiastočkách ako striebristé lístie košatého stromu, prekrývajúc sa lístok po lístku jediný výdych, ktorým znie celý strom. A z ničoho nič starec zvaný Číňan povedal: cesta sa kľukatí a ostatné zabudí. Prezident v roku 1979 pripravil jedno zo svojich najlepších albumov Modrý vrch. Pevninu detstva nehľadajte na starých mapách. Je v každom z nás. Každé ráno precitáme na jej plodnom a premenlivom brehu. Každé ráno narastá našimi krokmi a my rastieme tichou ozvenou tých krokov. Cesty vedú pevninou detstva. Nie sú to cesty späť. Nie sú to cesty do stratených dní, do roja prvých spomienok. Pevnina detstva rastie prítomnosťou ako nedozerná detská otázka. Súvislosť medzi dieťaťom a pevninou je zjavná. Na tejto platni možno počuť tiché detské kroky. Detstvo je stále premená nás. V 80. rokoch sa ďalej venoval komponovaniu filmovej hudby. Podielal sa na niekoľkých muzikáloch, z ktorých najznámejší je Neberte nám princezu. Neberte nám princezu! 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 O šaty, utkané za okolie treny. Šaty, také si veľký svet nesení. Ty čo dám, hneď si dáme šminky a rúž. Pohľad, čo patrí nám, ovláda už.
začal chodiť na liečenie. Ursiny natočil film o rakovine a nádeji. Bez kľúča, bez zámku, bez dverí, všetko mne sa otvára na dotyk. Svisneš vypínač. Smrt je stejnou součástí života jako zrození. Ja som videla rakovinu a smrť. Pre mňa bola rakovina rovnítkom smrti. Rada chodím na procházky. Mám psa, knížku a takto odvádím pozornosť od všeho zlého. Deprese není vedlejší účinek rakoviny. Deprese je vedlejší účinek umírání. Každé utrpenie nám môže priniesť zisk. Vyšlo to tak, že to treba zoperovať alebo amputovať. Tam som si uvedomila, ako dokáže jedna veta zabiť. Sedela som v aute a celý svet podo mnou sa prehľadá. Keď počujeme slovo rakovina, hneď si predstavíme smrť. Rakovina je choroba ako každá iná, ale ľudia to nevedia a preto sa jej boja. V živote je dôležitá jediná vec. Ja bych řekla obezřetnosť. Když už človek něco dělá, měl by si dávať pozor. Mám rakovinu. Nemôžem skákať ani behať. Sníva sa mi, že behám. Vy hovoríte, že zázraky sa nedejú. Ale keď sa zázraky dejú vľavo, tak vy sa pozeráte vpravo. Ale Bože, sily, pomôž mi, David. Člověk by se neměl bát, měl by hledat východisko. Prečo by sme sa tým zabudevali, keď aj tam umierame? My umelci často nad vecami krútime hlavou a nám z nich smutno, pretože oni si neuvedomujú, že už Gréci hovorili rozum, cit a vôľa. Indovia sad, čit a náda. Rozum je to najnižšie, o čo sa človek môže opieť. Rozum dokáže veci rozsračičkovať na kúsky, ale príde si vynález, ktorý vytvorí syntézu a spojí to dokopy. Všetko je v škrupine. Povedalo dieťa, pre tento prípad to verejné ostal ako fakt. Sleduješ pestropruhovanú rybu,